Väčšina mužov si myslí, že keď nemáme make-up, vyzeráme nejako takto. Keď sa ale my ženy na to pozrieme, vidíme, že má na sebe veľa make-up. Takže dnes vám ukážem ako na make-up, ktorý nevyzerá ako make-up. Začneme pleťou, ja použijem tento 4-in-1 Perfector od Maybelline. Tento má takú ľahkú konzistenciu a je super prirodzený na pleti. Potom, keď to takto blendujete, tak vidíte, že stále je tam tá vaša textúra, stále to vyzerá ako vaša koža, iba že lepšie. No lenže nie každý má pokožku ako Hailey Bieber, takže musíme to ešte pozakrývať trošku viacej. Zoberiem si takýto korektor. Tu mám dosť veľa červeného. Čo sa týka kontúrovania licenky, tie chceme spraviť tiež, aby sme si troška vyformovali tú tvár, ale používame tekuté verzie. Vždy to bude vyzerať prirodzenejšie ako púder. Tento Nude Sticks bronzer vyzerá extrémne prirodzene. Licenku použijem túto Cheek Hit od Maybelline, ešte som nikdy neskúšala, takže uvidíme, čo to robí. No a ako vidíte, tak celé je to také pekne prežiarené. A teraz vám ukážem, ako to zapudrovať tak, aby ste na sebe nemali na nos púdru. Potrebujete takýto veľký štetec. Potom sa snažte oklepať všetko. Najlepšie je to takto troška zapracovať do ruky a potom len úplne jemne prikladať na tú tvár. Na obočie použijem ceruzku v takých úplne ľahkých pohyboch a vidíte ten rozdiel? Nič extrémne. Posledný krok je brow gel. Ja vždy používam Benefit, ešte som od toho nenašla žiadny lepší. Ďalej ideme na myhalnice, základy si ich poriadne vytočiť. A teraz si myhalnice úplne jemne namalujeme, ale naozaj malujem iba konce. Dolné myhalnice úplne vynechám, keďže chcem taký fakt prirodzený efekt a ešte to celé zastriekam fixačným, možno nezastriekam, sprejom. Posledný krok super, ja použijem tento nový lip gloss od MACu, ktorý mi prišiel, neviem ani čo to robí. Ale myslela som, že to bude tak prirodzené a je. A takto vyzerá finálny výsledok. Ako vidíte, tak nejaký veľký rozdiel tam nie je oproti tomu, keď nemá make-up, iba že je pleť zjednotená a vyzerá rozžiarene a zdravo.